Dneska by sme ďalej pokračovali v téme, ktorú sme sa rozhodli začať pred mesiacom. Teda téma celková je Božia výzbroj, Efeským 6. kapitola. A dneska sa pozrieme na časť Božej výzbroje, ktorá sa volá Topánky Evanjelia. Ja som tomu dal taký názov. To ešte dám. Pre tých, ktorí ste boli minulý týždeň a možno aj pre tých, ktorí ste neboli, tak len pár viet, také možno pripomenutie toho, čo sme brali minulý týždeň. Ja som, ako som povedal, som tu nebol, ale počúval som nahrávku a okrem toho, že Dalibor, keď tu stál, rozprával o prekladoch anglických, teda gréckych slov súc, majúc, a toto ste si možno zapamätali, tak chcel zdôrazniť, že si potrebujeme obliecť pancier spravodlivosti. Minulé týždňová téma teda bola pancier spravodlivosti. A tento pancier potrebujeme mať, ak v duchovnom boji chceme prežiť. Teda potrebujeme mať Kristovú spravodlivosť oblečenú, pretože v opačnom prípade nemôžeme pred ním obstať. My z vlastnej spravodlivosti, nech by sme žili akokoľvek svätý život, dokonali a nerobili by sme nič zlé, každému by sme ochotne pomáhali, usmievali sa na všetkých, tak nedokážeme obstať pred Bohom. Nikto z nás. A preto potrebuje každý jeden z nás spravodlivosť, ale nie vlastnú spravodlivosť, ale Kristovú spravodlivosť. A tu si teda obliekame, alebo máme si obliekať každý jeden deň a je to súčasť Božej výzbroje. Takže toto bolo z minulého týždňa a dneska teda sa pozrieme na ďalšiu časť Božej výzbroje. Takže Efeským 6. kapitola a budem čítať 15. verš. Môžeš to tam dať? Malo by to tam všetko hodiť. Ten prvý je roháčkov preklad, aby ste tam mali to slovo majúc, čo spomínal Dalibor minulý týždeň. A je tam... King James? Neviem, čo to je. Kvôli prekladu anglickému, tak som tam dal aj anglické verše, teda tie isté. A obujte si na nohy pripravenosť na ohlasovanie evanjelia pokoja. Takže dnes sa pozrieme na ďalšiu časť výzbroje a to sú topánky. Ak by sme chceli byť ultramoderní, tak by sme vedeli ten vzhľad z tej doby topánok mohli pripodobniť tarfám v kombinácii so sandálmi. Hej. A vidíš, ja tu mám... A vyzeralo to nejak takto, hej. Preto vlastne tarfy a sandále, lebo tarfy majú také malé, čo to sú? Tamto boli také klinčeky alebo klince, ktoré slúžili na to, aby keď bojovník bojuje, aby sa nepohynal vzadu. Keď ho niekto zatlačí, tak aby mohol pevne stať. Preto mal každý bojovník, každý rímsky bojovník, také malé klince, na nohách, alebo teda na podrážkach svojich topánok. A samozrejme, boli kožené tieto pánky a boli pevne zviazané okolo celej nohy. Niektoré fotky, keď som pozeral, tak pomaly až do kolien boli pevne priputané tie topánky k nohe, aby naozaj bola tá noha pevná a nepohla sa. Ak by sme chceli úplne jednoducho povedať, na čo tento text, ktoré sme čítali, naráža, tak by sme vedeli povedať niečo ako poslušnosť šíriť radostné posolstvo. Hej. Toto, keď by ste si možno aj nič iné nezapamätali, tak toto vlastne je gro myšlienky, ktorú tento text chce povedať. Poslušnosť šíriť radostné posolstvo. A tak keď si pozrieme pozorne a rozmeníme si teda tie jednotlivé slova na drobné. Nebudem to rozoberať až tak podrobne ako Dalibor minulý týždeň. Čo to znamená? Ak by som vám dal teraz 30 sekúnd a môžeme vyskúšať takú
krátku aktivitu, ak sedíte nejak v dvojciach, trojciach, skúste si za 30 sekúnd, ja to stopnem, najprv toto, tak, povedať, že čo je evanjelium podľa vás, hej? Skúste si povedať tak navzájom jeden druhému. Môžete začať. Ešte 10 sekúnd. Dobre. Skoniec. To bol jeden. A teraz, keď ste v dvojiciach, tak môže ten druhý povedať. Ó, tak môžete skúsiť. Dobre, ešte dáme trošku času. Vy ste to stihli skôr? Wow. Ja som myslel, že 30 sekúnd má jeden a 30 sekúnd bude mať druhý, vieš? Pardon. Dobre. OK. Tuto to ukončíme. Naty, čo si sa dozvedela? Čo je evanjelium? Evanjelium je dobrá správa, radostná správa, nejaká správa a pre niekoho zmysel života. Oba. Výborne. Samo, ty si sa čo dozvedel? Oha. To je dobrá správa. MK, čo ti povedal Cyril? Prosím? Že čo ty... Takže, MK. Ja sa tak na tom zhodli, že evanjelium je taký, povedzme, že výklad, alebo tak veľa tie správa tej Božej lásky k nám. Gigi, čo by ste rozoberali? V podstate nikto z vás nepovedal zlú vec. A myslím, že nikde nenájdeme presnú definíciu toho, že čo evanjelium znamená. Hej. Každý by tam niečo viac zdôraznil, niečo možno trošku inak povedal. Stretol som sa aj s tým, že keď chceme úplne obsiahnuť celé evanjelium, stačí pozrieť do Ján 3, 16 a 17. To poznáte, lebo tak Boh miloval svet a tak ďalej. Hej? Tento text poznáte. Takže v tomto texte môžeme nájsť evanjelium. Evanjelium je správa o tom, že my ľudia máme problém a tým problémom je hriech. Prišiel Ježiš Kristus, ktorý zobral na seba náš hriech, stal sa obeťou za hriech, aby za tento hriech bolo zaplatené. Každý stále, keď za hriech muselo byť zaplatené krvou v starej zmluve, to poznáte a viete mnohí, že niekto alebo niečo muselo zomrieť, aby mohol byť niekto iný očistený od hriechu. V tomto prípade to bola obeť Pána Ježiša. Stal sa obeťou, aby bolo za tento hriech zaplatené a ak k tomu veríš, potom môžeš byť slobodný od hriechu a môžeš žiť s Kristom tam, kde je On. Takže ak ho príjmeš do svojho života, môžeš mať v ňom a s ním večný život. Tento život nezačína v nebi, po smrti, ale začína už teraz na zemi. V momente, keď príjmeš Pána Ježiša do svojho srdca. Takže, možno v skratke, ja som tu mal ešte takú pomocku, na ktorú som zabudol. Možno poznáte niečo také, obeť Pána Ježiša, teda hriech. To je prvá vec. Hriech čierne, niečo, čo je v nás, v našich srdciach, za čo bolo treba zaplatiť a tou platbu, alebo to obeťou bol Pán Ježiš, jeho krv. Áno, wow. A táto obeť priniesla očistenie našich srdc a my môžeme žiť s ním
v nebi, kde je všetko zlaté. Slnko, nie, to má byť akože zlato. No, takže keď by ste chceli, môžem to niekomu darovať. Dobre, môžeme žiť tam, kde je on. Nie, ešte nie. Ďalšia časť toho slova, tam je hotovosť alebo pohotovosť, pripravenosť. Ešte v iných prekladoch je aj pohotovosť. A to sa mi veľmi páči, to slovo pohotovosť. Lebo na pohotovosť chodíme, keď sa deje niečo vážne. Pravdepodobne ste na tom podobne ako ja. Keď niečo sa mi stane, tak idem na pohotovosť. Keď som bol mladší, tak som tam strávil pár pekných chvíľ a veľmi častých chvíľ. Lebo som bol proste taký živší a to je jedno. A nás Božie slovo vyzýva, aby sme hovorili evanjelium urgentne a s naliehavosťou. Aby sme boli pohotoví kedykoľvek. Aby sme ohlasovali evanjelium, aby sme ohlasovanie evanjelia nebrali na ľahkú váhu. Myslím, že je zbytočné polemizovať nad otázkou, že keby náhodou mne niekto nepovedal evanjelium, že čo by som bol, kde by som bol. Toto je v podstate také zbytočné. Ale jedna vec je istá. Ak by niekto neprišiel a nepovedal mi evanjelium a nepovedal mne o Pánovi Ježišovi, tak by moja cesta mala iný smer, ako má dnes. Mala by smer a tým koncom alebo tou destináciou by bolo peklo. A nakoľko ja neviem, a nikto z nás nevie, kedy môj život skončí, tak je nemúdre sa spoliehať na to, že ja rozhodnutie pre Pána Ježiša urobím, keď budem starší. Je to veľmi nemúdre si sám seba nejak klamať, že avšak to má ešte čas, nájdem si priateľku, založím si rodinu, budem mať dobrú školu, prácu a potom niekde bude Pán Ježiš a potom niekde mu dám svoj život. Čo ak sa toho nedožijem? Čo bude potom? Neviem, kedy môj život skončí a nemudr sa spoliehať na to, že tu ešte zajtra môžem alebo nemusím byť. Preto je tá správa taká urgentná. Preto je také urgentné a tak ako chodíme teda na pohotovosť urgentne a rýchlo, pretože potrebujeme pomôcť, tak evanjelium je potrebné hovoriť ho urgentne a s naliehavosťou každému jednému. Možno, ak ty vieš, čo je evanjelium a veríš mu, potom je tu jasný príkaz toho, čo máš robiť. Choď a hovor o tom. Matúšovi, tam je chyba, 28, 19, nie 18. Pán Ježiš, jednu z posledných vied, čo povedal svojim učeníkom, bolo, že choďte a čiňte mi učeníkov. Choďte teda a získavajte mi učeníkov. Choďte a ohlasujte evanjelium ľuďom, všade, kdekoľvek pôjdete, hovorte o mne. Pretože túžim po nich, tak ako sa aj Dávid modlil, že Pán Ježiš túži, počas chvál, túži po nás, túži po tom, aby sme ho poznali, tak takisto to bolo aj vtedy, keď vysielal učeníkov, aby chodili a evangelizovali. A naozaj aj nás dnešný večer vysiela. Choďme, poďme a hovorme o ňom. Ako sa k tejto výzve staviam? Čo robím s touto výzvou? Pondelok, utorok, streda, štvrtok, v piatok. Doma, v škole, kdekade. Som poslušný tejto výzve, alebo ju ignorujem? Možno je v tvojom okolí niekto, na kom ti veľmi záleží,
a ešte nepočul evanjelium. A možno práve teba si Pán Boh chce použiť na to, aby si to evanjelium a tú dobrú správu povedal tomu človeku. Možno samého seba presvedčaš, že a to není dobré. Možno samého seba presvedčaš a máš milión úžasných argumentov a dá sa povedať, že dobrých a správnych argumentov, prečo to nerobiť. Ale je tu jeden veľký argument proti. A tým je Biblia. Biblia jasne hovorí, že máme ísť a hlásať. Čo ak si práve teba chce Pán Boh použiť v živote niekoho iného? A ak ti na tom tvojom kamarátovi alebo kamarátke naozaj tak záleží, ako to vravíš, prečo sa s ním nepodeliš o tú najlepšiu správu na svete? Nikdy nevieš, či toho človeka stretneš ešte aj zajtra. Či si sadneš vedľa neho do lavice v pondelok v škole. A práve v tom je tá pohotovosť, práve v tom tkvie tá urgentnosť, že my máme len obmedzený čas, kedy môžeme hovoriť druhým ľuďom o Pánu Bohu. Máme len istú dobu, kedy proste môžeme prísť a povedať, Pán Ježiš zomrel aj za tvoje hriechy, zomrel aj za teba a túži po vzťahu s tebou. Chceš ho nasledovať? Včera mi jedna kamarátka povedala veľmi dobrú myšlienku, že možno ste sa s tým už stretli, že je to ako s liekom na rakovinu. Ja mám liek na rakovinu, ale nie som ochotný sa s tým liekom podeliť. Nechcem sa o to podeliť. O čo viac je hovorenie evanjelia, hovorenie o tom, že môžem žiť večne s Bohom, že nemusím byť večne so Satanom, ale s Bohom, keď oproti tomu lieku na rakovinu. Určite by sme sa s ním chceli podeliť, tak sa delme s evanjeliom. A poviem vám ešte možno jedno také moje osobné svedectvo, alebo neviem, ako by som to nazval. Viete všetci, mnohí, nie všetci, že som rok pracoval na železnici, že som jazdil hore-dole na vlakoch a kde som v podstate denne stretával mnohých kolegov. Nebol to jeden, neboli to dvaja, boli to v podstate desiatky, keď počítam aj rušňovodičov, aj mojich kolegov stevardov. A koľkým si myslíte, že som reálne svedčil? Je to možno na moju... Prepač? Kto chcel? Čo chcel? Dobre. Je to možno na moju hanbu, ale keď si tak dobre pamätám, tak to boli možno 3-4 ľudia. Len priamých akože kolegov, keď nerátam žiadne iné profesie, s ktorými som sa stretával v tej práci, som mal 29 kolegov, alebo 30. A povedal som 3-4 evanjelium. Je to škoda. S mnohými som sa rozprával o Biblii, o Pánu Bohu, ale nikdy som im evanjelium nepovedal. Dneska, keď už nerobím na železnici, nemám na nich taký dosah, je to smutné. Pracoval som tam jeden rok 365 dní a mal som na to, teda tento jeden rok, aby som mohol každému aspoň raz povedať evanjelium a ja som to nevyužil. Možno si aj ty v nejakej podobnej situácii, možno aj ty si s nejakými ľuďmi teraz, túto dobu, možno na škole 4-5 rokov, 8 rokov, so spolubývajúcimi pár mesiacov na internáte, potom pôjdeš domov, sa rozdelíte, už nebudete spolu. Môžeš aj ty využiť túto situáciu, alebo môžeš potom, ako ja dnes ľutujem, tak môžeš aj ty potom o pár rokov ľutovať, že si to nespravil. Čo je úžasné, že Pán Boh nám dáva milosť. Že ja verím, že napriek tomu, že ja som možno nebol poslušný a nepovedal som mojim kolegom o ňom s takou urgentnosťou, ako ma tento text vyzýva, tak
že Pán Boh mi odpustil to, že som to neurobil. Ale rovnako túži potom, aby sme nerobili do kolečka tie isté hriechy, aby sme sa nevracali naspäť, že a Pane, a zás mi odpusť, a zás, že som to nevyužil. Je to, preto je to urgentné. A bol by rád, ja verím, že Pán Boh by bol rád, keby sme nemuseli k nemu chodiť, že Bože, odpusť mi, že som nevyužil príležitosť povedať evanjelium. Ale že by sme ho mohli chváliť. Že Pane, ďakujem ti za to, že si mi dal príležitosť. A teraz k tomu slovu pokoj v tom verši. Neviem, čo vám prvé napadne, keď si poviete slovo pokoj v súvislosti s evanjeliom. Ja sa priznám, že mne napadajú dve veci, alebo dva biblické texty, ktoré sú diametrálne odlišné a pozrieme sa na nich. A toto je ten liek na rakovinu. Jeden tu je, sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom, ktorých on miluje. To viete, kde bolo? Noemi? Vieš, kedy to bolo? Výborne, áno. Keď sa narodil Pán Ježiš, alebo predtým, než sa, alebo vtedy, keď sa narodil Pán Ježiš, prišli anjeli a ohlasovali, že sa narodil pastierom na poli, hovorili, že sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom, ktorých on miluje. Hovorili, že Pán Ježiš prišiel, aby priniesol pokoj. Už pri narodení Ježiša ohlasovali, že toto je človek, ktorý prináša pokoj. Takže vidíme, že to je potvrdené, že naozaj Pán Ježiš je ten, ktorý je zdrojom pokoja. A to je jeden text. A druhý text. Nenazdávajte sa, že som prišiel priniesť pokoj na zem. Neprišiel som priniesť pokoj, ale meč. Lebo som prišiel postaviť syna proti otcovi a dceru proti matke a nevestu proti svokre a vlastní domáci budú človeku nepriateľmi. Tu máš po anglicky. A asi ten. Takže keď hovoríme o tom, že evanjelium prináša pokoj a konfrontujeme to s týmto textom, tak to je proste diametrálne odlišné. Že neprináša pokoj, ale tu píše, že prináša meč. Hej? To je wow. Však Ježiš, oveľa mocnejší, múdrejší, Boží syn, dokonalejší ako Pavol, ktorý napísal list Efeským, hovorí, že prináša meč. Tak prečo Pavol hovorí, že prináša pokoj? Prečo o Ježišovi spievajú anjeli, že prináša pokoj, keď Ježiš sám o sebe hovorí, že prináša meč? Ak by sme sa zasekli v tomto bode a boli veľmi krátko zraky, tak by sme povedali, že aha, Biblia klame. Biblia proste si protirečí, koniec. Nemám na čom stáť. Môžem toto celé spáliť a celá moja viera je v čudu. Ale pravda je, že keď odovzdám Bohu svoj život, príjmem jeho odpustenie a milosť, tak možno príde rozdelenie. Možno moji rodičia nebudú chápať, prečo milujem tak Pána Ježiša, prečo mu chcem dať celý svoj život, prečo mu chcem slúžiť. Možno to nebudú chápať ani spolužiaci, možno to nebude chápať pol mojich kamarátov, ktorých mám na Facebooku. A nebudú k tomu chápať ani moji súrodenci, alebo pretože mám iné hodnoty. Takže áno, prináša to rozdelenie do vzťahov, ale evanjelium a odovzdanie Bohu život prináša pokoj s Bohom. A toto je tá dôležitá vec, ktorú hovorí aj ten Efeským, pohotovosť evanjelia pokoja, že ja môžem mať pokoj s Bohom. Toto je veľmi dôležitá vec. A toto je najhlavnejšie, čo potrebujeme počuť dnes večer, zajtra, pozajtra, v
pondelok ráno, aj večer, každý jeden deň, že ja môžem mať pokoj s Bohom. Že nemusím byť zaseknutý v tom bode, že Pán Boh sa na mňa hnevá. Že Pán Boh mi nedokáže odpustiť. Že Pán Boh je mrzutý alebo niečo. Keď ja ho príjmem a keď hovorím o ňom, môžem mať ja pokoj s Bohom a môžem mať aj ten, kto príjme moju zvesť o ňom, pokoj s ním. Pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum, uchráni naše srdcia a naše mysle v Kristovi Ježišovi. Filipským 4:7. Takýto pokoj dáva Pán Ježiš. Takýto pokoj ponúka každému jednému z nás. Satan nás chce presvedčiť, že zdieľať s druhými ľuďmi radostné posolstvo je bezcenná a beznádejná úloha. Hovorí, že táto úloha je príliš rozsiahla a nie je jednoduché vyrovnať sa so zápornými reakciami. Toto je tu takýto atak zo strany Satana. Nebude to fungovať, nikto ťa nebude počúvať, nič sa nestane, nemá to význam, ty si bezcenný, tvoje slova nemajú význam a tak ďalej. Keď sa vrátim na začiatok, tak ako som vravil o tých topánkach, keď nebudeme mať obuté tie správne topánky, tak keď príde útok od Satana, takýto útok, chýba mi tam jeden slide. Aha, dobre. Keď nebudeme mať obuté tie správne topánky, tak nás Satan a jeho útok zatlačí späť. Ale keď budeme mať topánky s tými klincami na spodku, tak napriek tomu, že prídu útoky o tom, že to je nezmyselné, že to nemá vôbec žiadny zmysel a žiadnu cenu, tak my budeme môcť stať nepohnuto a budeme môcť hovoriť iným evanjelium. Preto, napriek tomu, že sú tie klince také malé na týchto pankách, sú nesmierne dôležité, aby sme neboli zatlačení, ale aby sme pevne stali. Ale ak budeme mať teda obutú správnu obu, ktorú nám dáva Boh, tak to je tou motiváciou a hnacím motorom pokračovať vo zvestovaní o pravom pokoji, ktorý je u Boha. Toto posolstvo potrebujú počuť všetci ľudia. V Izaiášovi 52:7 sa píše, aké milé sú na vrchoch nohy posla, ktorý oznamuje pokoj, posla blaha, ktorý ohlasuje spasu a hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. Tuto máš, Katie. Takže moje nohy sú milé Pánu Bohu, keď ohlasujem jeho slovo. Pánu Bohu sa páči, keď hovorím o ňom. Nielen, že to je jeho rozkaz a príkaz, ale jemu sa to páči. Je to milé. Ako si na tom ty? Aj ty si myslíš, že je zvestovanie evanjelia bezcenná a beznádejná vec? Je to bezcenná a beznádejná úloha? Ak áno, tak mám otázku. Bol si už niekedy prítomný, keď niekto odovzdal Bohu svoj život? Hoď aj ty sám. Ak si bol pritom prítomný, nemôžeš povedať, že je to beznádejná vec. Pretože keď si prítomný, keď niekto odovzdá Bohu svoj život, je to úžasný pocit. Kto niečo také nezažil, tak mu to prajem, aby to zažil. Je tam neskutočná radosť, pokoj, bázeň, že Pán Boh prišiel a zmenil niekoho srdce. A ja môžem byť toho súčasťou. Preto má to význam, ak s týmto výrokom, že je to beznádejné, a bezcenné nesúhlasíš,
tak pros Pána Boha, aby ti dával príležitosti o ňom hovoriť. Aby ti dával možnosť zdieľať evanjelium a ja verím, že Pán Boh ti takéto možnosti ponúkne. Že Pán Boh ti otvorí dvere k rozhovorom s ľuďmi aj také, kde by si možno na začiatku nečakal, že vôbec sa k tomu dostanete.